Patrične, tak to vás z nového videa. Dneska tu budeme taký parkour, všetko možné, nejaký vlog, uvidíte sami. Dneska je tu môj kameraman brat, zíď prosím ťa dole. Čaute, dúfam, že ste si už na nás zvykli, ako dýchli. No neviem, čo to znamená dykli, ale nevadí. Ani ja to neviem, ale neviem, čo to je také slovo. Ale zíď dole. No tak vidíš chlap. Takže napríklad vidíte tam ten plus, ten idem teraz preskočiť kameru. Kamera je jedna. To som sa naučil od Tary. No poď. Je, že to budú nejaké paty. To čo je? My ste mali preskakovanie. Ináč vieš, sa slíbím, že hrali sme basketbal a som moc natiahlo lítko. No, nie lítko, ale ste. No, stehno tak. A čo teraz ty na mňa? Zábej? A som za plotom. Jak nazveme tento plot? Trojželezná mreža. Hej. Tu sa bordel. Záber na bordel. Vidíte, ako ľudia tu žijú. Fajčíte? Vidíte, ako ľudia tu žijú. Tento tu bol moc veľký hazarder. Vidíte, aké ľudia tu žijú. No dobre, teraz zábej na mňa chyť. Toto bude to? Hej. Chlapče. Fú, to bolo čo? Inak kúkejšie, že čo je hentá metvola. Zábej na metvolu. Tam. Na tom plote. Zábej na metvolu. Uhni. Tak. Ale chod dole. Chod dole. A pozri sa na plot. Auto trošku je. To není mŕtvola, ty. To není mŕtvola. No a teraz zábej na mňa. Dlho ešte to bude, že? Ja to bojím. Dobre. Kde ešte? Som teraz chcela prehrať, som bol taký chudakú. Chod dole. Poďme natočiť mlynské kolo. Chlapče, teba budú teda vyšľať v komentároch. Chce to pancie a silné plúca. Nebudem sa pretíkať, už nemám 10 rokov. Chod dole. No. No. Čo je? No, natáčam Ty na si mlynské začať. kolo. A jak on ide? No už konečne, poď. Poď už si noob. No, zapia noobov side flip. Ja neviem. Čo, nás do toho otravuje? Maťo, chyť tú kameru. Ale však ty to ešte ideš. Plesknem ti ju od toto. Ja neviem. Ukáž, vytrolíme ich. No nás to tu troluje. Ja neviem, Maťo. Tentokrát ste na kamere. Ja už vás vidím. Kto je ten pupkáč? Ja som ten pupkáč. Ešte raz. Nehovoriť môjmu bratovi, že pupkáč. No skús ešte raz povedať. No poď natoč mi ten mostík, na. No, kúknite. Na to sa robí most. To a mostík. Tak toto je mostík. To je taký ťažký A pajsný most. mlynské kolo ma naučila Nina Barnová. Musíš pozrieť toto videjko. Nina, keď si ho nepozrieš, tak musíš dať like. Keď si ho nepozrieš, tak aspoň like daj.
Ani ťa nepoznám. Ó, kutie, to je ťapané. Zabijem nikdy. Pozor, zatáčame videjko. No dobie, chyť tú kameru už konečne do papete. Tak. Tak, skúkni si na tú plebať. Troll. Teraz ty mňa, poď. Really? Na kameru, držíš na sebe. Nauč sa nakamerovať a potom domôžeš. Dobie. Lepiej sa už rozprávať. Vidíte toho núba? Jak to robí? No, výborne. Chyť tú kameru a čujem o zem. Ináč, keby niečo, toto je nová kamera. To je celý nový. Nie, to je... Ďalšo mám trošku tak osáliť. Diváci. Co by sme robili teraz? Lábe na škôlku. Ja to nebych, Paťo. A čo s ním mám robiť? A to iba vlážem by išiel. No, tak a môžeš ísť. Čo? Ja som nejhlásil. A čo si? Ale nie. Sranda. A čo? Boris. Čo je? Ja neviem. Nejak. Počkaj, poďme natočiť. Chyť. Niečo natočme, lebo... Nebudem ma. A poď už! Ty. Takto. No, si keď jedna za padne, rozbije si pusu. No, dole. To by sa ti aj hodilo. Trošku tú tvoju pusinku napraviť. Taká kopačka. Paťo, neplujeme, alebo ja... Zaberanie. Kam to zase budeš rozstihávať? To teda bude. Zabínanie. Ale nerob to, lebo to bude s ním dlho zostrihávať. Dobre. Čo ste? A na záver. Pozrite sa na oblohu. Viac vám nedovolím, lebo to je platené. Čo? Troll. Inak chcem vám ešte ukázať novú BMX. Pozrite sa. To vám ešte ukážeme. Prekvapíte sa. To sa budete čudovať. A kde je? Chlapci, ja to bol taký starý bicykel. No to je na vytroli, ale kde je? Ja neviem. Tam je. Vidíte? Vidíte, BMX-ka roka. Ja určite áno. Aha, najlepšia BMX-ka roka. To je najlepšia, to je najnovší model. BMX-ka väčšina. Ľudia, dajte mi 209 €, a ja vám ju dám. Ako odmenu. On prankuje. Alebo troluje. To nie je môj. Chce to pancer. A toto je najnovší druh žaby. Toto je žaba uštipačná. A nemá laby, nevadí. A toto je najnovší druh. Lienky. Lienka. To je lienka. Gumová. Áno, lienka gumová. Zapustínka malého. Jaký čuký pes. Čuký. No okej, Jak ľudia, si ľudový. to by sme asi aj vykončili Tento vlogos. túto sériu.
OK, čaute. Čaute, zdravím vás. Čaute, zdravím vás, Patricia. Tak, čaute.